Všetci hovoria, že by si mal investovať. Blá, blá, blá. Akciový trh bude vždy kolísať. Čo to ale pre teba znamená, ak máš správne zvolené portfólio? Vysvetlím ti, ako investovanie funguje. Predstav si, že vlastníš viac ako 2000 firiem po celom svete, ktoré denne ľudia, ja aj ty využívame. Tým, že produkty a služby týchto firiem nakupujeme, vytvárame zisky. Ak si investor, teda majiteľ tých firiem, tak z toho máš tie zisky aj ty. Ak chceš investovať, urči si svoj cieľ, napríklad nehnuteľnosť, dôchodok alebo deti. Potrebuješ vedieť, za koľko rokov chceš svoj cieľ dosiahnuť a koľko peňazí ťa bude tvoj cieľ stáť. Na základe cieľov vieme zvoliť portfólio a koľko peňazí by si mal mesačne investovať. Niektorí klienti investujú 10 až 15% zo svojho mesačného príjmu, ale sú to aj ambiciózni klienti, ktorí investujú 20 až 35%. Za 25 rokov budeš mať vytvorený majetok, ktorý ti mesačne generuje rentu alebo príjem, ktorý ti zaplatí tvoje výdaje. Ak chceš aj ty profitovať z investovania, napíš do komentára chcem investovať a my sa ti ozveme.